Pekne vás pozdravujem. Dobrý večer, 6.11.2023 a máme tu ďalšie losovanie našej fantastickej súťaže Zbieraj vizitky z Colorful Made Shop a vyhraj. Kým si troška premiešame všetky tie vizitky, ktoré sú tu od začiatku našej súťaže, zopakujeme si ešte trošlinka pravidlá a to nasledovne. Vždy, keď u nás nakúpite v našom e-shope colorfullmade.shop.sk, tak dostanete takúto vizitku. Táto je prázdna, ale vy na nej budete mať na jednej strane pečiatku a na druhej kontrolný znak v podobe nálepku a na druhej strane kontrolný znak v podobe pečiatky, s ktorým sa viete prihlásiť o vylosované klpko. Každý pondelok, tak ako dnes, losujeme 3 klpka z našej ponuky a zároveň každý týždeň jedna z vás nájde v balíčku špecifickú vizitku, ktorej nálepku vám neukážem, ale ukážem vám, ako vyzerá jej kontrolný znak. Takýto. Táto konkrétna Sticky Notes 6 perom dopísaná, respektíve fixkou, vyhráva 50-eurový balíček tento týždeň, takže sa nezabudnite prihlásiť, ak ju nájdete vo svojom balíčku s objednávkou. No a teraz už poďme na to, určite netrpezlivo čakáte. Kto dnes vyhrá tieto úžasné, fantastické novinky? Novinky od zajtra budú dostupné v e-shope, takže môžete sa tešiť. Mám tu prvou je takýto krásny starodávny gramofón. Ten vyhráva toto krásne klopko. Všetky tri sú z kolekcie Cupcakes z noviniek, takže môžete sa tešiť na ne od zajtra v e-shope. Budú k dispozícii. Ďalšia je takáto známka. Tá vyhrá toto. Prikrývam vám tie kontrolné znaky, aby sa prihlásila len tá jedna jediná, ktorá, ak by náhodou mala niekde nálepku podobnú, tak sa nedala tá nálepka, respektíve tá vizitka, zduplikovať. No a tretia, to nám vyhráva takéto jazyčkové, takáto je dosť jazyčková tekvica a tá vyhráva toto krásne farebné nové klopko. Takže výhry máme rozdané. Nezabudnite sa prihlásiť pod videjkom tu dole. Tu. Nájdete všetky podrobné informácie o súťaže. Súťažte s nami ďalej. Zbierajte svoje vizitky. Nakupujte v našom e-shope. Vždy na každej máte odkaz na náš e-shop. Do každého balíčka pribaľujeme. Zbierajte vizitky z Colorful Made Shop, súťažte a vyhrávajte. Ďakujeme za vašu priazeň a vidíme sa, počujeme budúci pondelok. Pekný večer.